Kúpeľňa je jedným z najdôležitejších miest v domácnosti. Pravidelná údržba a čistenie sú kľúčové pre zachovanie jej hygieny a estetického vzhľadu. Prvoradá a samozrejmá je hygiena. Zabráni množeniu baktérií a plesní, ktoré môžu spôsobiť rôzne ochorenia. Pravidelná starostlivosť o povrchy pomôže predĺžiť ich životnosť. Či už ide o znečistené povrchy sanitárnej keramiky, biele škvrny od vodného kameňa, špinavé špáry, alebo zápach z odpadov, na všetky tieto nepríjemnosti máme riešenie. Bežné čistiace prostriedky vám iba zaberú čas a energiu, ktorú môžete venovať svojej rodine alebo odpočinku. Vyskúšajte profesionálne čistiace prostriedky a uvidíte ich účinok okamžite. Produkty značky HG, Ravak, Rod alebo Ronal zakúpite v našej predajni Stavebná keramika. V ďalšej časti sa dozviete všetko o vaniach a špeciálnych masážnych vaniach.